Medzinárodný výbor Červeného kríža oznámil, že jeho pracovníci začali v utorok registrovať vojnových zajacov z Azovstaľa. Organizácia uviedla, že doteraz zaregistrovala stovky z nich, ale nešpecifikovala, kde sa nachádzajú. Ruskí okupanti naďalej útočia na východe Ukrajiny. Pozornosť upierajú najmä na Donetskú oblasť, tvrdí velenie ukrajinských ozbrojených síl, podľa ktorého invázne sily nedosiahli výrazný pokrok. Vítajte pri ukrajinskom spravodaji. Súhrne toho najdôležitejšieho z 85. dňa vojny na Ukrajine. Ja som Ľubica Melcerová, správy pripravila Nina Sobotovičová. Invázne jednotky podľa ukrajinského štábu ostreľovali aj dediny v Černihivskej a Sumskej oblasti na severe krajiny. Štáb vo štvrtok uviedol, že ruské sily vyslali rakety na dedinu Desna, ale nespresnili škody. Spravodajský server Ukrajinská pravda v stredu informoval, že po útorkovom útoku na dedinu zahynulo 11 ľudí a niekoľko bolo zranených. Podľa CNN aj ďalšie ukrajinské regióny, ako napríklad Dnepropetrovská oblasť, hlásili v noci ruské ostreľovanie a raketové útoky. V Kieve vo štvrtok pokračoval súdny proces s ruským vojakom obvineným z vojnových zločinov. Člen tankovej jednotky Vadim Šišimarin sa v stredu priznal k vražde civilistu a vo štvrtok podľa reportéra denníka The Guardian vypovedal, že konal na priamy rozkaz. Sky News informuje, že ďalší dvaja ruskí vojaci dnes čelili obvineniam z porušenia vojnového práva za to, že v Charkovskej oblasti vystrelili rakety Grad na civilné ciele. V posledných týždňoch Rusko prepustilo niekoľko vysoko postavených vojenských veliteľov, ktorých výkon v počiatočných fázach invázie považuje za slabý. Vo štvrtok ráno o tom informovalo britské ministerstvo obrany. Podľa Londýna tak zrejme prišiel o prácu napríklad veliteľ Čiernomorskej flotily, viceadmirál Igor Osipov. Pravdepodobne ho Kremeľ odstránil po potopení krížnika Moskva. Generál poručík Sergej Kysel, ktorý velil elitnej 1. gardovej tankovej armáde, tiež prišiel o velenie pre neúspešný pokus o dobitie Charkova. Fínsko nechce, aby NATO rozmiestnilo jadrové zbrane alebo zriadilo vojenské základne na jeho území, a to ani potom, ako sa krajina stane členom aliancie, povedala to fínska premiérka Sanna Marino. Švédsko zastáva podobný postoj. Británia vo štvrtok uvalila sankcie na ruské letecké spoločnosti Aeroflot, Ural Airlines a Russia Airlines. Spoločnosti nebudú môcť predať svoje nevyužité sloty, časové pásma rezervované na britských letiskách a prídu až o 50 miliónov libier. Tento krok oznámilo britské ministerstvo zahraničných vecí. Ropu, ktorú európske krajiny nechcú, bude Rusko posielať do Ázie a iných regiónov, vyhlásil vo štvrtok ruský vicepremiér Alexander Novak. Dodal, že Európania si budú musieť nájsť iných, drahších dodávateľov. Na dnes je to z ukrajinského spravodaja všetko. Počujeme sa opäť zajtra.